Heslo je slovo, slovné spojenie, bezpečnostná fráza, veta alebo séria znakov, ktoré by mal poznať len používateľa zväčša v kombinácii s prihlasovacím menom slúži na jeho identifikáciu pri prístupe do digitálnych zariadení, systémov či služieb. Slabé heslo môže viesť k nabúraniu do účtu. Osobné údaje a súkromie sú ohrozené. Čo by malo spĺňať dobré heslo? Má minimálne 8 znakov, ideálne 16 a viac. Dobrou možnosťou sú bezpečnostné frázy. Každá služba či zariadenie by malo byť chránené rôznym heslom, aby v prípade, že používateľovi niekto heslo ukradne, nezískal prístup do viacerých jeho účtov zariadení naraz. Má minimálne 8 znakov, ideálne 16 a viac. Dobrou možnosťou sú bezpečnostné frázy. Mnohé systémy vyhodnocujú hesla veľmi komplexne a rozoznávajú aj rozdiel medzi veľkým a malým písmenom. Špeciálne znaky a čísla by nemali nahrádzať znaky, na ktoré sa tradične podobajú.